No, však ruky mi odjebeš. Si normálny? Kamarát, teraz som si predstavil teba. 4000 ľudí na Teraz som si predstavil teba samo. Keď tá utarím z pesku, víš čo to je? Víš čo to je? More, to čo si zrobil? To čo bolo, ty kokos? Jara sa s tými krstí. Ty to dávaš vám držať. Toto je teraz skiklop. Poďme, Vetko. Bože, ja som taký primitív, ja sa smejem na takých hovnách. To je neskutočné. Samo daj tam cieľ malého leva. Ale Leo, prečo? Prečo, more? Kurník šopa, dobre kiklopko, splnil si ale. Akože splnil si kurník šopa, splnil si. Na to. Ideme ďalej, kurník šopa, ideme ďalej. Choď mi ukázať tú skriňu tvojej ženy. Čo je niečo bolo ešte vedľa tých malovatok. Choď mi ukázať tú skriňu. Čo? Luka, nekrič po mne! Ja som tvoj otec. Budem po tebe kričať. Čo si myslíš o sebe? Maj autoritu voči svojmu otcovi. Ja som tvoj ocino. Ty môj oco? Ja som tvoj nevlastný otec. No jasné. OK. Poď. Choď otvoriť tú skriňu. Poď. Choď ju otvoriť. Ľudia, teraz skúkajte, aký som ja majster úkolov. Otvor tú skriňu. Otvor tú skriňu. Dobre. Kto tam bol na záchode? Jaj. Ukáž tú skriňu, more. Ukáž tú skriňu. Vlastne na záchode zase. Jaže, čo si to ukázal, more? Tak počkám, kým sa vyciká. Môžeme jej do toho pískať, ak jej to pomôže. Ja si pískam, keď cikám, aby som sa vycikal. Hlavne, keď je zima, ja si pískam. Tie tiene, napravo, tie tiene. Teraz mi to tiene. Napravo, ukáž to napravo. Nie, neritúri, čo chceš. To čo robíš? Ukáž to napravo. More, to čo robíš? Ja som to videl. Čo ti kuškuruje, alebo čo? Hento, zobereš tie tiene, tie fakt tiene. Zobereš tie tiene. Ľudia, tiene. Nechcel to na schvál ukázať. Nepíšte tu, prosím vás, Červená anketka, áno, modrá nie. Tie tiene. Červená anketka, áno, modrá anketka, nie. My sme tie tiene videli. Lebo vlasy sme už prehrali. My sme tie tiene videli, more. Áno, chceme to všetci. Zoberieš tie tiene a počúvaj, čo s nimi spravíš. Kiklop. Naleješ do tých tieňov vodu a potom ich zlomíš na polku. Celé to balenie zlomíš na polku. Poď. A buď frajer, kurník šopa. Mne ste zničili tiež veľa vecí. Buď frajer, poď. Čo na toho ešte hovorí Vládka? Tie tiene sú Vládky. Čo na to hovorí Vládka? Keď už si zlomil stolík. Takže idete do toho. Ale daj mu poradný trest. Jaký poriad, čo má dať? Povedz mi. Poďte. Chceš váhu? Váhu. Jakú váhu zase? Kuchynskú váhu rozpiješ celú na cimpr-campr. Čo si myslíš, že sme zabudli? Kuchynská váha je moje babky. Kuchynskú váhu a neničíš veci. Takže? Kuchynskú váhu na Čo cimpr-campr. sa tu robíš? Dávaj. Jedno kolo, poď. Ale ešte mňa doma zabijú. Poď jedno kolo, nebudem debatovať. Poď jedno kolo. Jedno Frajer, kolo? poď. Jedno kolo iba? Jedno kolo. Si hráč alebo sráč? Počkaj, prečo Poď chceš do toho. jedno kolo? Vy niečo chystáte. Poď do toho. Tu mám Ľudia, nervy, jedno ľudia. kolo. Mám strašné nervy, ty vole. Ja by som niečo tak poradne rozbil. Ľudia, nepíšte tu, prosím vás, vlasy. Vlasy už... Poď. Jedno kolo. Dobre, jedno kolo. Ale bojím sa, ty vole. Bojím sa. Nastavil som tam teda cieľ 2 malých levov. Prvýkrát som zmenil vôbec takto cieľ. Uvidíme, či to splníme. Adrianis! Ďalší medveď od Adrianisa. Braško, ďakujem ti krásne, zabijak. Dal som tam cieľ 2 malých levov. Dneska už padol 1 malý lev od Lea. 1 malý lev už dnes padol. Veľká vďaka. Sebik, díky moc. Marko, ďakujem tiež pekne. Sofinka mi dneska poslala Veleribu a poslala mi konfety, poslala mi galaxiu a poslala mi
Proste Sofienka zabíja Kurník Šopa, každý stream. Bráňo tiež ty kokos zabíjak, kamoši, hráme inteligentne. Ideme si po 3 milióny lajkov. My im ukážeme, ako my lajkujeme. My im ukážeme, už je tu 10 000 zdieľaní streamu. Masakr. Majú tam Jiriho. Už tam majú preboha Jiriho. Zabíjaci. Majú tam snajpera, čo sme prehrali 15 krát po sebe, ty vole. Preto chceli z jedno kolo. Preto chceli z jedno kolo, ty vole. Preto išiel jedno kolo. Ja som to tušil. Dobre, tak tento stream bude... Tento duel teda bude ťažký. To už vidím. Toto už nebude len tak. Teraz sa pripravme, kamoši. Kto má rukavicu, prosím vás, pripravte si rukavicu. Tak teraz to bude fakt, že hardcore duel. Ak tam majú hen toho čáva, čo tam majú. Je tam naozaj, kamoši? Žiadne GG. Aké GG? Je nás tu 3600 Kurník Šopa. My keď sa všetci spojíme, nemajú šancu voči nám. Lovci, medveďov, Kurník Šopa idú bomby. Ideme jeden jediný duel. Jedno kolo, kamoši. Žiadne 2, 3, 4 kola, ako chodia iní streamery. Ideme jeden duel. Paulinka, ďakujem ti krásne. Fú, ak nebude rýchlostná výzva, kamoši, hoďme tam rukavicu. Hoďme tam rukavicu 2,59, už teraz. Nestrácajme čas. 2,59, hoďme rukavicu, zabíjaci. 2,59. Kto má rukavicu, pripravte sa. Za 10 sekúnd. Hoďte tam rukavicu a natáčajte mi to. Už mám z toho stres, ty vole. Hoďte tam rukavicu. Dole kliknite na darčeky, exkluzívne, batoh, rýchlostná rukavica. Keď padne rukavica, nehádžeme ružičky ani tiktoky, lebo sa nechytia väčšie. Ľudia, dajte tam... Ľudia, dajte tam niekto... Vicky, ďakujem ti za boxerky. Nehádžeme ružičky. Neháčte ružičky. Evuška! Bá! More! Leo! Bá! More! Kristi! Ďakujem za medveďa. Leo! Druhý Leo od Lea. Kámo, to čo si zrobil, Leo? Celeb fr, díky za medveďa. Kámo, Leo, ty si boss. Všetci do chatu, Leo, majiteľ medveďov. Demča! To bolo, more, čo za medveďa? To bol jaký tancujúci medveď. Demča, ďakujem krásne. Díky moc. A všetci do chatu, Leo, majiteľ Levov Kurník Šopa. Zabijak! Sa mi zdá, že tu niekto je. Mám podozrenie, že tu niekto beha po pozemku. Počul som zvuky pri dvrách a počul som nejaké zvuky pri hentom. Ak tu niekto je... Je tu niekto? Dobre, sústredím sa na duel. Minúta 46, kamoši, a ide plniť Kurník Šopa. Okno. Je tam niekto? Ja som počul zvuky. A tu sa dá dostať rebríkom a tu je hore otvor. Takže mám z toho trošku strach, ty vole. Kata Horvátová, ďakujeme. Kámo, Leo, ďakujem ti, bráško. Ty kokos. Kámo, ty si reálne hodil druhého leva. Ty si proste majiteľ, bráško, levou. Lasita, ďakujem ti krásne. Toto už nevyhrajú, kamoši. Toto kolo je naše. Toto kolo je Kurník Šopa naše. Vidí ich komunita, čo my sme Kurník Šopa zač. Aký sme masívni. Všetci prosím, kamoši, hoďte follow Leovi. Ak Leo bude mať 2000 followerov, má 1660. Hodím follow, dobre, hecnem sa za to, že mi Leo pomohol. 30 ľuďom hodím follow. Z jeho followerov budem scrollovať a k tomu teraz hodí follow, tak 30 ľuďom opätujem späť. Proste Leo mi pomohol, potešil ma. Hoďte mu prosím follow. Nech tam má 2000. Zaslúži si to. Už má 1844, ešte 160 kamoši. Ešte 160 cca a má tam 2000. 2147! Kokos. Za 20 sekúnd má Leo 2300. Jemu pribudlo práve cez 1000 followerov. Skoro. Ty vole. To čo ste dali. Ja som na vás hrdý. Ty vole. Takto, jak som lúskol prstom, tak Leo má 2400 followerov skoro. Mal 1600. Dole ste malú Vladka, Vladka, hod po nich. Yes! Nevyhráme kolo, lebo furt čakáme. Nevyhráme kolo. A nebudeš mať ani takto ruku. Písať vedia, ale podporiť nevedia ani jeden tu. Pár ľudí, Bučo a ostatní. David Čúri, ostatní vás iba všetci pozerajú, ale píša trest. Leo získal rukavicu. Leo, máš rukavicu, zabijak. No. Moderátori, vypite komentáre. A je. Poď. Namočiť a zlomiť, poď. Čo mám spraviť s tým? Namočiť to a zlomiť. Ivaj. Škoda, má malú vátoch.
Píšu vlasy. No, vlasy píšu, aj keby boli vlasy, tak to nepodporia. Vlasy. A ja sa ostriham do hola. No, a ty sa ostrihaš do hola. Dobre. Pove pani Profikárová. Pove. Už ste sa domalovali. Dobre, teraz zlomiť na polku. A teraz zlomiť na polku, pani Profikárová. A kiklop? Kamaráti, tu vidíte. Takto sa tvári. Tak som to vyhrábala celé, všetky malovatka, aby nepovedal. Samo splnené, ne? Zlomte to na polku. Zlomte to. Dobre, spojené, OK. Spojené. Dobre, počkaj, napadá ma jedna vec, čo sme včera chceli dať, ale sme to prehrali. Napadá ma dobrá vec teraz. Máte tie pomaranče? Mandarinky mám. Mandarinky, mama, čo chceš? Ošúpeš 2 mandarinky. Máš 2? Mama, čo chceš? Pobereš tie šupky a budeš ich žuť. Šupky z mandarinky, spapaš šupky z mandarinky. Poď, 1 kolo. Ty vole. Poď. Ukáž, aký si... Počúvaj. Poď. Máš tam ty sardinky? Mám tu sardinky. OK, dáš si celé na hlavu sardinky, poď. Čo mám urobiť? Sardinky zraš celé na hlavu, takto. A rozotreš. Rozotreš celé na hlavu, poď, sardinky. Sardinky na hlavu? Áno. Ale to bude smrdeť aj ďalšie kola. Ja sa Ja poviem... takisto budem jesť Dobre, mandarinky. môžem sa aj zoomiť potom? Nie, budeš ma na sebe, ja mám na streame. Ale ty sa vždycky po kole umieš. OK, 5 minút to môžem mať na sebe 1 kolo. A potom sa budem zoomiť. Áno. Tak poď. Poď! Poď 1 kolo, poď. 1 kolo, poď, kurník šopa. 1 kolo. Ľudia, prosím vás, nepíšte tu do chatu také veci, že keď bude mať 1000 followerov, ti pošlem univerz a podobne. Ja tu nie som od toho, aby som ja tu hovoril, že kokos, že ja som tu nejaká fabrika na followerov. Že vy mi teraz pošlete gifty a vás budem hypovať. Vôbec. Ja si vážim ľudí, ktorí ma podporujú nezištne. Nie, že sem prídu a čakajú, že budeme najlepší kamaráti, alebo čakajú, že ich ubytujem, alebo že čakajú odo mňa niečo. Proste to sú ľudia, ktorí majú radi moju tvorbu, podporia ma, pomôžu mi vyhrať duel a ja najlepšie a z duše mi to priam ide týmto ľuďom to vrátiť, lebo oni to nechcú. Je to pre mňa najviac prirodzené. Ja keď tiež pomáham niekomu, nečakám, že ten človek mi to vráti. Ak to čakám, tak je chyba nejaká vo mne. Títo ľudia, čo mi tu pomáhali, odo mňa nič nečakajú. A ja si to najviac vážim, že ich baví moja tvorba, že ma chcú podporiť a preto sa im takto odďačujem. Ako Leovi. Leovi som veľmi rád pomohol. On to odo mňa nechcel. Kúkajte, už má 2500 followerov. On to odo mňa nechcel, že Samo, rob mi tu teraz reklamu. Ale ja viem, že ho to poteší. Takže tak, ak tu niekto mi chcete poslať gifty, aby som vás hypoval, tak rovno s tým prestaňte. O toto mi nejde. Dvojnásobok bodov, kamoši. Všetko bude 2-krát viac. 25 ľudí zabíjaci. 25 ľudí potrebujeme na to, aby sme odomkli rýchlostnú výzvu, kamoši. 25 ľudí potrebujeme. Je tam ešte, dal som 2 týchto, ale to už asi nesplníme. Lokomotíva, Nikolka, díky moc. Kamoši, na